som tu. Nazdar, nazdar, dúfam, že ma vidíte. Ranný východ slnka som vám chcel ukázať. Tuto Dúbravke dneska pokračujeme ďalším testovacím videom a som veľmi rád, že dorazil práve tento produkt. Je to novinka. Tento produkt ste po mne viacerí chceli. Chceli ste ho jednak vidieť a dneska je možnosť, že ho rovno aj otestujeme. Je to produkt, ktorý na nohách má, alebo je, jeho hlavná tvár Harry Kane. Takže ak si to už všetko teraz tak pospájate, tak možno vám vyjde, že budeme sa baviť o produkte Skechers. Ten produkt sa nachádza v tejto krabici. Úprimne neviem, aký konkrétne produkt tu je. Takže poďme ho spolu rozbaliť. Určite poďme ho obuť, poďme ho otestovať a na konci pekne môžeme aj zhodnotiť. Ja som sa aj schválne zladil, tak za chvíľku vidíte teda, ak som dobre tipol. Ja si myslím, že tu bude modrá verzia, ak nie, tak bude červená. Zobral som si nejak modré ponožky. Tak uvidíme. Poďte spolu so mňou, nebudeme okolo toho dlho kecať. Ja to teda prvýkrát pred vami rozbalím. OK. Budú to modré. Takže krabica vyzerá takto. Moja veľkosť. Je to moja veľkosť, takže môžeme plnohodnotne pokračovať. Ešte nastáva otázka, že či je to tá low edition alebo tá high edition. Bavíme sa o tej, či je to ponožková verzia alebo bezponožková. Inak každopádne, aj tá ponožková, aj tá bezponožková začína na rovnakej cene, takže je na tebe, čo si vybereš. A aj tu bude platiť zľavový kód Kopackov, takže kľudne si ho aplikuj, hej. Link na tento konkrétny model dávam potom dole do popisu, takže jedným klikom sa vieš presmerovať, či si zo Slovenska alebo z Čech. Ja to tá prvýkrát otváram. Wow, oni tu dávajú aj vrecuška. Hezky. Typovo mi veľmi pripomína konkurenciu Nike. Kaž? No prísam vačku, dokonca aj vnútri je vačok na zips. Ale veľmi pekné, no. Logo Skechers, Skechers Football. Odzadu je čisté. No, a teraz poďme k tomuto produktu. Aha, čiže ja mám tu low edition. OK, toto je tá low edition. A práve tá ponožková verzia vyzerá takto. Dúfam, že to vidíte. Odstránim všetky papieriky, ktoré sú tam nepotrebné. To tam je dobre narvatý. Ale fakt pôsobí aj dosť ľahko ten model. A zoberiem si vás skôr do tieňa, aby to slnko tak nevypalovalo na tú farbu. Poďme sa pozrieť na tú kopačku trošku detailnejšie. Ja vám ju takto v rýchlosti ukážem. Dôležitý je samozrejme testing. Takto vyzerá zhora. Toto je podrážka s tým, že nechybajú chromové prvky. A peta s nápisom SKX01. K tomu modelu. Fakt je veľmi ľahučký. Dôvodím si tvrdiť, že môže to byť priamy konkurent Nike Mercurial alebo Adidas X. A s tým, že ten povrch je syntetický, veľmi príjemný na dotyk, jemnučký. A na tom povrchu je taký grip, vidíte ho? A ten grip v podstate je po celom obvode tej kopačky, ktorý zabezpečuje práve to, aby si bol na tom ihrisku čo to najpresnejší. Ja tu mám aj niekde loptu. Sami môžete počuť, ako funguje. Je ho aj cítiť, že tú loptu mi neprešmikuje, za čo znova palec hore. Ďalej, nie je tu žiadny jazyk, ak ste si všimli, je tu taký gumičkový systém a celkovo tá kopačka pôsobí tak, že sa snaží čo najlepšie prispôsobiť práve tvaru tvojej nohy a pôsobí čo najkomfortnejšie. Ja s tým vyšším nartom by som nemal mať problém. Zároveň mám aj tú nohu širšiu v oblasti bokov, takže som zvedavý, ako mi bude sedieť. Ďalej, čo si určite všimnete, je práve to vnútro. Je tu taký vankúšik, ktorý dopomáha práve k tomu lepšiemu komfortu na tom ihrisku. Ďalej, vložka Hyper Burst Pro. Tá vložka je pôsobí protišmikovo, s tým, že OK, pozrite sa aj. Je veľmi jemnučká a myslím si, že aj tie dopady budú o niečo tlmenejšie. Ak prejdem na tú podrážku, tá podrážka je FG-čková, čiže primárne určená na prírodný terén, s tým, že ak sa nemením, sú to chromové prvky, takže tak, ako vyzerá teraz tá podrážka, nemusí vyzerať po pár použitiach, s tým treba rátať vždycky, hej. Tá podrážka pôsobí dojmom rýchlosti, čiže sú tu také záberové štuple, ktoré by mali dopomáhať práve k tomu, aby si bol čo to najrychlejší alebo mal čo najlepšie zrýchlenie na tom ihrisku. Takže poďme ich obuť, poďme ich vyskúšať, veľmi sa na ne teším a na konci samozrejme patrične zhodnotíme, tak let's go. Všetko je teda pripravené na prvotné obutie. Dal som si aj protišmikové ponožky Eleven Team Sports, takže som zvedavý, ako to bude v nich. No. Bez problémov. Ako som milo prekvapený, čo sa týka obutia, aj čo sa týka toho prvého pocitu. Zatiaľ nie je nič, čo by mi na tej nohe vadilo. Nič ma netlačí, nič ma nebolí, čo je zatiaľ veľmi dobré. Ja teraz tými šnúrkami si to celé pekne zatiahnem a mám pocit, že sa mi zdá, že tá kopačka nie je taká úzká v oblasti špičky, ale je fakt, že trošku širšia. Uvidíme, obujeme aj túto druhu. Znova, to obutie je úplne že bezproblémové. Čo k tomu povedať? Tak na nohe pôsobí veľmi dobre. Nečakal som. Znova pripomínam, že zatiaľ mi nič také nevadí. Fakt sú veľmi komfortné. Určite hoď aj do komentára, ako sa ti ľúbia dizajnov. Nie je to až také zlé, že?
Ale fakt sú veľmi príjemné. Veľmi príjemné na nohe. Čo urobím teraz je, že by som sa s nimi mal rozbehať. Znova aj v tomto prípade platí. Vždy, keď kúpeš nové kopačky, treba sa s nimi rozbehať. Najprv ty sám, potom ich postupne zaťažuj. Ide hlavne o to, že tie kopačky sú už také, že snažia sa čo najviac prispôsobiť práve tvojej nohe. Preto tvojou úlohou je vytvoriť symbiózu medzi nimi a tvojimi nohami, aby si predišiel nejakým tým zbytočným otlakom. Hej? Wow. Normálne mi pripomínajú Mercuriali s technológiou AirZoom, pretože je cítiť práve tú vložku, ako krásne tlmi každý ten jeden dopad. Je to fakt veľmi príjemné. Idem skúsiť zobrať aj loptu. Prvý dotyk na kameru. OK. Kocit je tam. Oh. Wow. Sem tam, keď robím práve toto žonglovanie, tak počuť ten grip, ako sa snaží tú loptu zastaviť práve tej rotácii. Oh. To je presne ten grip. Keď začnem na tú loptu viac tlačiť, sila toho gripu sa prejaví. Takže nemusíš sa bať, že by sa niekde zakoptal. Proste, keď úmyselne chceš tú loptu zatlačiť, tak ide. Dobre, poďme si dať nejaké prihrávočky. Zatiaľ moje prvotné pocity. Na tej nohe nevyzerajú zle, takže dizajnovo je to za mňa OK. Ako, dobre, nedám im 10 bodov, pretože viem si predstaviť, že by sa s tým trošku pohrali viac. A takých 8 bodov z 10 za dizajn môže dostať. Idem vyskúšať práve túto stenu, kde si skúsim práve tú prácu nôh, tie reakcie. A skáče. Zase ten grip. Znova, tu nie je ničo, by ťa nejako negatívne ovplyvňovalo. Proste dá sa s nimi pracovať, celkom fajn. A najviac sa teším na tú strelbu, pretože tam ma zaujíma práve ten grip, aký bude výrazný. Takže pokladám si vás. Skúsim na úvod ten crossbarik, hej. Tesne. Ty, ja dám vinkel. Trošku cinklo. Idem vyskúšať práve tú rotáciu a celý čas si hlave hovorím, že ako presne by som ich zaradil. Ak by som teda bral trebárs značku Nike, a tak podľa mňa je to taká zmes Nike Tempo a Phantom GX. Nie je to úplne že úzky typ kopačky, je to skôr taký stredný, možno širší. Za to fakt veľmi príjemný na nohe s dostatočným gripom. My to uvidíme. A čo sa týka priamej strelby na branu, nič mi nevadí. Takže možno by som to aj zhodnotil, ako myslím, že som vyskúšal všetko, čo som potreboval. Takže poďme to celé zosumarizovať. Dizajnovo. Ako nevyzerajú zle, povedzte vy. Aj keď no, 10 bodov by som im určite nedal. Je to taký, dajme tomu, základný dizajn. A ako som to hovoril pred pár minútami, tých 8 by som kľudne dal. Čo sa týka komfortu, pôsobia veľmi komfortne. Aj čo sa týka obopnutia nohy, tam by som im dal kľudne 9 bodov z 10, pretože výrazne mi pripomínajú Tempa. A čo musím určite povedať, že ak máš tú nohu fakt úplne tenučku, teda nad nízky, nohu úzku, možno tento model nebude určený pre teba. Mne sa zdá, že tuto v oblasti bokov je ten model trošku širší, ale zas pravdou je, že šnúrkami to vieš krásne celé regulovať. Takže keď nad nimi váhaš, treba vyskúšať. Samozrejme najlepšie Team Sports, máš 30 dní navrátenie keby náhodou a samozrejme ani spätné poštovné neplatíš. Takže na skúšku myslím si, že nie je zle. Čo sa týka podrážky a záberu, som na umelej tráve a ako tu ten záber je geniálny, ako vždy. A myslím si, že taký istý bude záber aj na prírodnom teréne, takže tam nemám ako čo vytknúť. Ale je tu jedna vec, ktorá ma maximálne prekvapila, a to je práve ten grip, že proste ten grip funguje veľmi dobre. Môže priamo konkurovať modelom ako je Phantom GX, po prípade Predator Cam. Fakt jeho cítiť aj na lopte. Takže ako som to hovoril pred chvíľou, ak preferuješ nejakú presnosť, komfort na ihrisku a robíš nejaké tie šprintíky, tak toto môže byť jasná voľba pre teba. Ako určite daj vedieť ty, ako sa tebe páčia, hoď to kľudne do komentára a rád si to pozriem.
A za mňa na dnes všetko. Díky za dopozeranie a vidíme sa teda pri ďalších videách. Testovacích videách, samozrejme nezabudni na Instagrame písať aj, aké kopačky majú byť na budúce. Poprípade o to aj do komentára. Prajem ti pekný deň, maj sa. Čus!